Ostatní všetci ste sa zdržali alebo ste boli proti. Znovu vedeli ste o tom, že je problém v tomto návrhu zákona, že je problém so subdodávateľmi, ale ste sa tvárili, že vás sa to netýka. Nož a posledné hlasovanie, opätovné hlasovanie o ochrane subdodávateľov 24. marca 2015. Jan Hudacký, Figel, Zajac, Bobík. Jediný pán poslanec Podmanický hlasoval za. Ostatní ste sa zúčastnili hlasovania. Vedeli ste o tomto probléme, ale ste ho svojim hlasovaním nepodporili. Z toho je zrejmé, že nie Robert Fico zachraňuje živnostníkov a teraz, ale že vy ste kryli to, čo Váhostav robil a páchal na živnostníkoch posledné 3 roky, vedome a dobrovoľne, že ste túto informáciu mali. Druhá téza. Lacné diaľnice spôsobili problém Váhostavu. To, čo tu ako argument bežne používate. Realita je však taká, že Váhostav neplatil subdodávateľom len za vlády Roberta Fica. Sami dobre viete, že neplatil za Rooseveltovú nemocnicu už za prvej vlády Roberta Fica. Za druhej vlády Roberta Fica prestal platiť Váhostav aj za diaľnice, za Bratislavský hrad, za budovy, kúrenie, rozvody a podobne svojim subdodávateľom. To znamená, že Váhostav neplatil subdodávateľom len za vlád Roberta Fica, lebo strana Smer vždy konanie Juraja Širokého poslušne kryla, vedome a dobrovoľne. Tretia téza, ktorá tu bola spomenutá a tvrdí, že za všetko môžu ceny výrazne pod štátnu expertízu. Veľmi dobre viete, že Smer podpísal tender a zmluvu na tunel Višňové pri Žiline na úrovni 45% zo štátnej expertízy. Viackrát sme vás v diskusii v poslednom čase vyzývali, aby ste zaujali stanovisko aj k tomuto. Či budete takisto, ako ste sa podpísali pod odvolávanie Jána Figela, odvolávať aj Jána Počiatka. Ale zatiaľ sa k tomu od vás nikto nevyjadril. Lebo podľa logiky Smeru by mal byť Počiatek za to, že nepredražil tunel Višňové, okamžite odvolaný. Ďalšia téza, ktorú používate v tejto diskusii, je, že všetko môže zákon o reštrukturalizácii z čias vlády Mikuláša Dzurindu. Realita je taká, že Robert Fico a strana Smer sú vo vláde z posledných 10 rokov, už 8 rokov. Robert Fico je 8. rok premiérom Slovenska. Za 8 rokov neurobil nič, aby zmenil tento stav, aby zmenil tento zákon. Keď s tým prišla, ako som už spomínal, opozičná poslankyňa, pani Lucia Žitňanská, tak ste to okamžite zmietli zo stola. Aby som bol úplne pravdivý, nie je pravda, že vôbec nič ste neurobili, lebo v roku 2014 je fakt, že ste predložili návrh vládneho zákona, ktorý menil obchodný zákonník. Tento zákon, s týmto zákonom, tak ako ste to vyriešili, ako ste to predložili, opozícia nesúhlasila. Nie len to, ale nestotožnil sa s ním ani prezident a vrátil ho späť na opätovné prerokovanie do pléna Národnej rady. A pán premiér hovorí, že opozícia nepodporila schválenie tohto zákona po vrátení. Už Smer mal v tom čase 83 poslancov, ale tak, ako ste tento zákon vrátili a tak, ako ho pán prezident, ako ste ho spracovali a predložili, a tak, ako ho pán prezident vrátil, tak s týmto zákonom sa nestotožnili ani poslanci Smeru. Neprelomili veto a nesúhlasili s tým, a to boli pán poslanec Baška, lebo nehlasoval za. To bol pán poslanec Blaha, pán poslanec Blanár, pán poslanec Brixy,
pán poslanec Holeva, pani poslankyňa Janíková, pán poslanec Mamojka a pani poslankyňa Tomanová. Vy ste nehlasovali za prelomenie veta pána prezidenta. Ďalšia téza. Robert Fico chce trestnoprávne stíhať predstaviteľov Váhostavu. Páni poslanci, pani poslankyne, realita je taká, že polícia niekoľko rokov vyšetruje stavebné spoločnosti z tunelovania samých seba a posielanie vlastných peňazí do daňových rajov. Smer dnes ovláda všetky kontrolné orgány, políciu, aj tajné služby. O tomto všetkom, čo sa deje, Smer musel celý čas vedieť a nekonal. To znamená, že Smer celé roky kryje tento pripravovaný podvod a orgány štátu evidentne nekonajú. Ďalšia téza, ktorú tu rozvíjali niektorí páni poslanci, a síce, že zákazky Váhostavu sú zákazkami KDH alebo vlád Ivety Radičovej. Nuž, dal som si tú námahu a dal som si vypracovať prehľad zákaziek Váhostavu v rokoch 2005 až 2014. A to budete prekvapení, aké čísla z toho vyšli. V roku 2005 to boli zákazky vo výške 2 693 000 eur. V roku 2006 pre Váhostav zákazky vo výške 0. V roku 2007 to už bola vláda Roberta Fica, to bola výška 17 769 000. 2008 86 796 000. 2009 15 208 000. 2010 za časť alebo zmluvy podpísané, kým bol predsedom vlády Robert Fico, to bolo 35 miliónov a za časť, keď bola predsedníčkou vlády Iveta Radičová, to bolo 16 miliónov. V roku 2011 to bolo 244 659 000 a v roku 2012 za časť, keď bola predsedníčkou vlády Iveta Radičová, to bol 1 041 000. V roku 2013 559 19 000. V roku 2014 18 274 000. Z uvedeného je zrejmé, že z celkového objemu zákaziek, ktoré Váhostav získal z verejného obstarávania za roky 2005 až 2014, získal 678 794 000 eur za vlády Roberta Fica a Smeru, čo predstavuje 72%. 72% zákaziek získal za vlády Roberta Fica. Ďalej, za ostatných vlád, to je 260 394 000, čo predstavuje iba 28% za vlád Ivety Radičovej a Mikuláša Dzurindu. A treba ešte povedať, že do tohto prehľadu nie je započítaný rok 2015, kde sú ďalšie zákazky, ktoré Váhostav získal. Tieto informácie sú z vestníka verejného obstarávania, kde si ich môžete pozrieť a vyvracajú tvrdenie, ktoré hovorí o prepojení Váhostavu a vlády Ivety Radičovej. A posledná téza, ku ktorej by som sa chcel vyjadriť, a potom jednu otázku by som chcel položiť, tá znie. Smer chce odvolať Figla z postu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky za to, že prinútil Juraja Širokého podpísať zmluvy na úrovni 40% expertízy. To znamená, že by mal niesť politickú zodpovednosť vo vzťahu k Jurajovi Širokému, Jan Figel vo vzťahu k Jurajovi Širokému, že oproti expertíze bol ochotný zaplatiť zo štátnych prostriedkov 40%.
Ak príjmem túto logiku a podľa toho, o čom rokujeme teraz, lebo ten vládny návrh zákona predkladá takéto isté vyrovnanie vo vzťahu vlády prostredníctvom bláhostavu a živnostníkov. Ak Jan Figel vo vzťahu k Jurajovi Širokému stlačil, alebo podľa vášho tvrdenia súhlasil s cenami na úrovni 40%, tak toto isté navrhuje Robert Fico vo vzťahu k živnostníkom, tiež im za odvedenú a vykonanú prácu zaplatiť len 40%. V logike tejto veci, ak vy ste podpísali návrh na odvolanie Jana Figela, tak by ste mali podpísať aj návrh vo vzťahu k živnostníkom, jak sa správa Robert Fico, mali by ste podpísať aj návrh na odvolanie Roberta Fica z pozície predsedu vlády. A posledné, čo by som sa chcel vás opýtať, ale úprimne. V piatok sme sa dozvedeli, že vláda ide rokovať, hľadať riešenie, hľadať východisko. Že bude pracovať v sobotu, že bude pracovať v nedeľu, že budú pracovať v pondelok, aby v útorok návrh riešenia mohli predstaviť. Dnes rokujeme o skrátenom legislatívnom konaní. Páni poslanci zo Smeru, vie niekto z vás, s akým riešením chce vláda prísť? Aspoň vy, keby ste vedeli, alebo pán minister, vy viete, asi máte viac informácií, a podľa mňa by bolo korektné to teraz oznámiť, aby sme vedeli posúdiť, že nakoľko to riešenie je také, že je možné schváliť skrátené legislatívne konanie. Lebo ten návrh, ktorý je momentálne predložený, každému z nás je jasné, že nebude konečným návrhom vlády na toto riešenie. Ak vy viete, tak prosím, vystúpte, povedzte, oboznámte nás. A takisto by som poprosil aj pána ministra, aby nás oboznámil s týmto návrhom, lebo premiér Fico slúbil, že počas víkendu a pondelok budú pracovať a v útorok tento návrh predložia plénu Národnej rady a zatiaľ sa tak nestalo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, kým dám priestor pre faktické poznámky. Pani kolegyne, jednu takú informáciu. Prokúvame návrh vlády na skrátené legislatívne konanie. Ako náhle posúdime dôvody pre skrátené konanie, alebo áno, alebo nebudeme hlasovať, a následne začneme, ak schválime, prerokovať návrh zákona, ktorý predkladá pán minister. Len ako pripomienku, pretože verejne všetci oznamujeme, že nechceme zdržovať a v danom prípade zrejme ide o nerozumenie. Takže teraz, vážené kolegyne, kolegovia, máme iba návrh vlády na skrátené konanie. Ďakujem pekne, faktické poznámky. Pán poslanec Martvon, Viskupič, Šidal, Susko. Uzatváram možnosť prihlásiť sa s faktickou poznámkou. Slovo mám pán poslanec Martvon. Ďakujem pekne. Pán poslanec Abraham, no neviem, musím ale v tomto prípade súhlasiť s pánom podpredsedom Národnej rady, že k tomu skrátenému legislatívnemu konaniu ste nevystúpili, ale keďže ste podali zo pár údajov, musím na ne zareagovať, lebo boli veľmi buď skreslené, buď máte zlé informácie, alebo ste vedome zavádzal. Prvé, tvrdili ste, že za Radičovej vlády získala firma Váhostav SK 260 miliónov eur na zákazkách. No neviem, odkiaľ máte tie údaje. Ja z verejne dostupných zdrojov na Úrade pre verejné obstarávanie mám informáciu, že 430 miliónov eur. Mám to tu priamo, čo vami boli vypísané vašimi ministrami na ministerstve zdravotníctva, železniciach Slovenskej republiky, NDSK, a teda doprave a ministerstve kultúry 430 miliónov eur. Čiže o polovicu skoro ste to skrátili alebo skreslili. Ale potom, keď som si pozrel niečo ďalej, tak som sa tomu nečudoval. Vy ste povedali, že KDH predložilo zákon o ochrane subdodávateľov v roku 2012, presne 23. augusta 2012. Pre pamäť, programové vyhlásenie vlády bolo schválené v máji 2012, teda 3 mesiace predtým, než KDH predložilo zákon o ochrane subdodávateľov. Štandardne až do roku 2013, kým Smer neschválil zmenu zákona, bola splatnosť faktúr v stavebníctve 3 mesiace. Pán Abraham, pokiaľ bola splatnosť faktúr 3 mesiace, tak priamo v priamom prenose ste vy potvrdil, že KDH už muselo v čase, keď podávalo návrh na teda ochranu subdodávateľov, dokonca aj predtým vedieť, že subdodávateľia nie sú vyplatení.
Mali ste informácie, určite aj na ministerstve dopravy, že práve s vami zadané zákazky sú nevyplácané hlavne na Dubnej Skale. To, že ste to predložili len 3 mesiace potom, ako vláda Pán poslanec Viskupič. Ďakujem. Záverečná otázka je veľmi dôležitá, pretože neviem si predstaviť, že môže niekto v nejakej inej situácii, nielen plénum parlamentu, rokovať o odomknutí skráteného legislatívneho konania s tým, že nevieme, aký návrh ten finálny bude. To potom môžeme tu vždy na každej jednej schôdzi schváliť biankošek, že všetky vládne návrhy, skrátené legislatívne konanie, aj tie, ktoré ešte nemáte rozdané v laviciach. Čiže chcel by som vedieť, čo príde v tom druhom rokovaní a podľa mňa, keď sa nepýtajú vládni poslanci a chcú vydať tento biankošek, tak my máme plné právo sa pýtať, že aké bude to finálne riešenie. A keď si sa pýtal, či pán predkladateľ vie, on kýval hlavou, že áno, tak možno, že po tvojom vystúpení by bolo dobré vstúpiť do rozpravy a predstaviť tomuto plénu riešenie, ktoré už teraz vieme, že to, ktoré máme na stoloch alebo prišlo, nebude to pravé. A druhú vec, ktorú som chcel povedať, veľmi dobre a konečne to niekto spravil od vás, že vyťahol presný timing alebo ten zoznam riešení od roku 2012, 13, 14, ako ste predkladali zákony na ochranu veriteľov, pretože ja budem stále opakovať, že to, že po víťaznej volebnej noci veľmi arogantne vyhadzovali pána premiéra s kolou v ruke do vzduchu, malo znamenať, že na druhý deň si sadne za stôl a začne riešiť problémy, ktoré môžu nastať s nevyplácaním faktúr. Lenže my máme takmer 3,5 roka odvtedy a teraz sa tváriť, že prichádza riešenie kúsok neskoro. Pán poslanec Šidal. Pán kolega Abraham, ja by som ti chcel naozaj poďakovať, že si tu 4-krát im povedal, že KDH tu 4-krát prišlo s riešením. Ale ja